Naserte si. Dobrý deň, zdravím, zapal si to, hej? Áno. Dobrá. Vítajte v mojom štúdiu, milí diváci. Toto je moje štúdio. To ukážem sa. Aj si vysvetelkami. To všetko. Má krásny poriadok, tam dole. To nie je moje štúdio. Tuto mám, poď sem asi logicky, no do prdele. Cable management? Vidno niečo vôbec? Iba to mám. Ukáž, aké je to svetlo. Že vôbec. OK. Better than before, I think. OK, toto je moje štúdio. Toto je veľmi krásne. Depresívne pozadie. Buď ticho. Tak. Čierno tako v jeho srdci. Tu môžete vidieť. Čo je? To je task manager. Takže tu si najprv pozrieme špecifikácie môjho počítača. Tu môžete vidieť notebook. MSI Modern. To sú peniaze, to sú moje YouTube money. Áno, je to tak. Môžete počuť, ak pracuje to môj počítač. Tu môžete vidieť, je to MSI Modern 14C7M. Notebook, v podstate integrovaná grafika, Radeonka našťastie, keď to bola Intelka, tak na tom nespustil ani Roblox. Ramku mám 16 GB, procesor mám AMD Ryzen 5 753 OU či 0, neviem prečo takéto niečo. Disk mám 512 GB, Wi-Fi mám super. A tak no. Tu môžete potom vidieť môj monitor krásny MSI Pro MP223 Series 100 Hz, krásny, to je 60 Hz, používam 2. Na toto hrám hry, na tomto proste mám Discord a viac menej proste všetko ostatné. Tu mám svoju krásnu klávesnicu od Rapture, stáva asi 40 €. Ak sa bude chcieť, tak dám presný názov proste tuto niekde tu. Toto je moja myška od Rapture tiež, stála tak 20 €. Toto je môj ring light, ktorý som dostal zdarma. Toto je môj mikrofón. Fifin, hej. Fifin. Je celkom dobrý. Myslím si, že asi extrémne dobré na to, že koľko stála asi že 25 €. Tuto sú moje sluchatky, ktoré mám 5 rokov, stále 40 € 4. A dostal som ich v podstate ešte k mobilu, stále ich povedal, sú skvelé. Môžem doporučiť, to sú moje YouTube money, to nevidíte, hej. To je môj druhý mobil, Samsung, v podstate A15 myslím. No točím to na môj iPhoneík, takže akoby ten vám neukážem, ale tu môžete vidieť, tu vlastne nič moc nevidno, ale môžete vidieť, že tu mám svoj foťák, Akabuto DC8200, nazdar. Tu môžete vidieť, že som nejaké hodinky svoje, ktoré sa rozpadli, typické. Tu mám svoju prvú kameru, na ktorú som natáčal ešte kedysi z webkou videa. A tu mám svoju krásnu Nokiu, ktorá bola v minulom štúdiotúre, je trochu zaprašená, pretože ju veľmi aktívne používam. A tu mám pamäťové karty, ktoré môžete nevidieť. Tu mám svoj statív. Tu mám svoj statív, ktorý je tiež skvelý. Celkom vysoký, dokáže byť, teraz sa mu nechce. Tu mám v podstate svoj krásny kútik. Myslíš, že lepšie vynikne, keď vypnem svetlo? Jo, oveľa lepšie vynikol. Tam to trošku presvetlené, ale inak je to celkom pekné. Potom, tu môžete vidieť, mám svoj taký kalendár. Tu mám svoju čižmičku, hej, hashtag Santa. Tu mám svoj mikrofón, reprák, to je jedno. Tu mám svoju faustnú kytku, ráno mi zdochla. Tu mám svoju astrickú zubnú kefku. Tu mám nejaké obrazy, ktoré sa odlupujú zo steny. A v podstate tu mám svoju krásnu webkameru, ktorá je celkom dobrá, natočím s ňou všetky Minecraft a GTA videá v podstate. Potom tu máme môj krásny stôl. Tu je môj krásny stôl. Neviem presne, ak sa volá, ale rozmery má asi 120 cm x 60. Je fakt, že dobrý. Tu mám moju stoličku, ktorá fakt neviem, ak sa volá. Má 5 rokov, rovnako jak to je sluchátka. A je to kalcárska stolička, ale je veľmi dobrá tiež. A potom tu môžeme vidieť asi najdôležitejšiu vec celého môjho štúdia. A teda tá lampa, ktorú vôbec nevyužívam napríklad, to je to super lampa z IKEA, celkom svetlá. To je moja posteľ, to nie je moc štúdia, ale ležím tam a spím a tak. A potom tu môžete asi vidieť proste toto a LED pások sa nabíja v podstate cez powerbanku, lebo má to moc krátky drôt a nečahne to v podstate semka.
a to sa nedá predlžovať to od elektriny, ktorá je tam a nedá sa to proste predlžiť ako je toto. Takže to proste dočiahne a musel som použiť powerbanku na tento neušachtilý účel, bohužiaľ. To je môj deodorant, ktorý používam raz do roka. To mám môj multifunkčný šrobovák, môžu to zaustriť do frasa, prosím, ďakujem. Tu mám bordel, to sa netreba všímať. A inak tu mám asi akurát túto podložku pod myš. Druhý kúpil Alter CS minulý rok. Ďakujem Alterovi CS. A tak, no. Toto bol môj setup tour. Nebol úplne najdlhší na svete. Ale v podstate tu mám ešte držak od Ringoidu, ktorý sa zlomil. A môžem vám akorát ešte ukázať túto moju krásnu kolekciu Legových staveb, ktorú som si postavil sám. No, jasne, že to bol ten drak, toho draka by som asi zdochol, keby som ho mal postaviť. A jo, tu bude asi toto úplne všetko z tohto tu studiatúru, z tohto štúdia. Môžete si ho ešte raz prehľadnúť úplne pozorne. Hej, v podstate reálne o 2 týždne sa zase zmení, pretože sa bracho vráti a vezme si späť svoju izbu. Toto je izba, už není, teda teraz není, brachu bude znovu. A my sa znovu presuneme tam, kde sa bude predtým. Avšak štúdio bude úplne iné, pretože akoby si ho presuneme na druhú stranu ten izby. Montry vyhodíme z toho miesta, kde je momentálne v tej izbe a budeme tam ja. A takže o asi mesiac sa tešte na ďalší studiotúr. To sa naučujem, pretože sa mi reálne páči strašne, ak som si to urobil. Je to taký proste kútik v tej izbe, ktorý už zaberá si stratiny. A proste je také príjemné, pekné, taky proste s týmto tu, je to proste fakt pekné, mne to fakt páči. A bohužiaľ to všetko bude musieť ísť preč už za 2 týždne. Takže akoby za mesiac nový studiotúr. Tento starý, ak sa vám páči, tak môžete dať lajkosa, odberosa, zdieľkosa a los čavos, uvidíme sa ďalšieho videa a zdarovs.